Toto je Google Pixel 11 Pro. Keď prišiel v minulosti Google na trh s radou Pixel, na poli mobilnej fotografie spôsobil takú malú revolúciu. Pixle totiž dokázali produkovať ostré fotografie takmer za každých okolností, podanie ich farieb bolo realistické a priniesli na trh režim nočnej fotografie pod názvom Night Sight. Potom však Google ako keby trochu zaspal na Vavrínoch a ostatní výrobcovia ho pomaly nielenže dobiehali, ale v niektorých aspektoch aj predbehli. Pixel 11 Pro sa snaží napraviť svoju povesť fotomobilu a na to dostal do vienka vylepšený hlavný 50 megapixelový fotoaparát a najmä vylepšený 48 megapixelový teleobjektív s 5-násobným priblížením. Ja som bol zvedavý, ako nový Pixel fotí a pre tento účel som ho dal do porovnania hneď s jedným z najlepších na trhu mobilnej fotografie a tým je Vivo X300 Ultra. Mobil, ktorý atakuje prvé priečky aj svojou cenovkou. Za závratných 1800 € dostanete hlavný fotoaparát s rozlíšením 200 megapixelov, 3,7-násobný teleobjektív tiež s rozlíšením 200 megapixelov a 50 megapixelový širokouhlý fotoaparát. Hneď v úvode je potrebné spomenúť, že ohnisková vzdialenosť hlavného snímača pri Vive je 35 mm a pri Pixli je 24 mm. Bude sa vám preto zdať, ako by fotka z Viva bola robená bližšie, respektíve som použil priblíženie. Je to však spôsobené len odlišnou ohniskovou vzdialenosťou. To len pre upresnenie. Pri fotení som použil u oboch automatický režim a východzie nastavenia farebných štýlov. Fotomoduly sú vyčistené a najmä oba mobily som kupoval za vlastné peniaze. Žiadny sponzoring. Začneme širokouhlým fotoaparátom, ktorého širší záber ponúka Pixel. Vivo má sítejšie farby a dynamický rozsah je takmer totožný u oboch. Pixel je o niečo viac prepálený. Pri fotke z hlavného snímača a jednonásobnom priblížení sa situácia trochu obracia. Možno až príliš presvetlená je fotka z Viva. Lepší dynamický rozsah si zachoval Pixel. Určite si všimnete aj farebnú odlišnosť. Pixel si zachováva farby vernejšie realite, Vivo zase farby zvýrazňuje. A ak máte pocit, že fotka z Viva je robená s priblížením, ide o výsledok už spomínanej odlišnej ohniskovej vzdialenosti. Na ďalšej fotografii vidíte porovnanie teleobjektívov. Pixel poskytuje 5-násobné optické priblíženie, Vivo začína s optickým priblížením od 3,7-násobku. Ak si spravíme výrez z fotky a zväčšíme si konkrétne miesto, tak Pixel na tom s mierou detailu vôbec nie je zle. A to aj napriek tomu, že Vivo má až 200 megapixelový snímač oproti 50 megapixelovému snímaču v Pixli. Pri 10-násobnom priblížení postupne do hry vstupuje AI dokresľovanie. Farebný charakter fotky ostáva zachovaný. Pixel, vernejšie podanie farieb, možno pre niekoho sú farby až vyblednuté, a Vivo je farebnejšie. Chcem vám ukázať schopnosti maximálneho priblíženia. Pixel to tento rok vyhnal až k 120-násobnému zoomu, Vivo ostalo pri 100-násobnom, ale v oboch prípadoch ide o silné AI dokresľovanie. Na ich obranu oba telefóny udávajú info o AI dokresľovaní priamo v galérii a uvádzajú, že môže byť nepresné. Nočná fotografia je už ťažší oriešok. Pri ultraširokom fotoaparáte ani jeden z telefónov nepoužil automatický nočný režim. Pixel, ako si môžete všimnúť, trpí jemným odrazom svetiel od lampy. Pri hlavnom snímači opäť ani jeden z telefónov nepoužil nočný režim. Viac svetla do fotografie vniesol Pixel. Keď sa však pozrieme na mieru detailu výrezom na kvetinu, tak jednoznačne v tomto prípade vidíme, že Vivo ponúka väčší detail. V prípade teleobjektívu Vivo spustilo nočný režim, Pixel si trúfol bez neho a obe fotky sú, myslím si, stále použiteľné. Tu sa už pozeráme na 10-násobný zoom, kde miera detailu je vyššia v prípade Viva a zároveň fotka je opäť aj v noci viac saturovaná. Zaujímavé je, že pri 30-násobnom zoome ponúkol paradoxne Pixel detailnejšiu fotku, zrejme kvôli lepšiemu AI algoritmu. Pri nočnej fotografii som viac ako 30-násobné priblíženie už nepoužíval.
Fotky za share alebo pri umelom osvetlení sú veľmi zrádne. Pri tejto fotke je zaujímavosťou nápis Bila, kde Pixel nezvládol vykreslenie farby. Správne to má byť tak, ako to zobrazuje Vivo. Čo vám asi hovoriť nemusím, keďže všetci poznáme žltý nápis Bila. Pri fotkách z teleobjektívu sa nám situácia s mierou detailu obracia. Pixel ponúka zrazu ostrejšie fotky, hoci pri nočnej fotografii na tom bolo lepšie Vivo. Vivo má nejaké tie medzery práve pri fotení v šere, respektíve horších svetelných podmienkach, čo si ukážeme neskôr. Všimol som si, že za týchto podmienok Vivo častokrát fotku až rozmaže a nie je to len pri tejto fotografii, tento trend sa opakoval pri viacerých fotkách, ktoré som zhotovil. Nedalo mi to, skúsil som ten maximálny zoom, ale tu vidíte výsledky. Za zmienku stoja nápisy, AI sa pokusilo dokresliť jednotlivé písmená, ale vyšli z toho skôr hieroglyfy. Portréty dokáže tento rok konečne robiť Pixel nielen pri jedno- a dvojnásobnom priblížení, ale plnohodnotne využíva aj 5-násobné priblíženie. Ak sa pozrieme na tento portrét, tak Pixel lepšie zobrazil čiernu farbu trička na priamom slnku, avšak celková fotka je možno až príliš preexponovaná. Paradoxne, Pixel prináša väčšie rozmazanie pozadia. Ďalšou dobrou správou je zlepšenie z pohľadu výrezu objektov. Minulá generácia Pixelu s týmto mala značné problémy, aspoň v mojom prípade. Pixel 11 Pro vyrezáva objekty lepšie, hoci nedosahuje detailov Viva, ktoré dokáže vyrezať každý jeden vlas. V tomto ohľade si dovolím povedať, že zatiaľ Vivo nemá konkurenciu. Tento portrét je robený v interiéri za horších svetelných podmienok a ako už bolo spomenuté, Vivo má s týmto prostredím trochu problémy. Situácia bola náročnejšia o fakt, že osoby sa pochopiteľne hýbali a Pixel dokázal aj napriek tomu spraviť ostrejšiu fotku. Krátky úvod k makrofotografii. Pixel, hoci podporuje makro, nemá špeciálny makrorežim ako Vivo. Vivo v tomto režime ponúka okrem fotenia cez hlavný fotoaparát aj tzv. Telemakro prostredníctvom svojho teleobjektívu. Dokáže takto priblížiť predmety dokonca až 20-násobne a vopred musím povedať, že v tejto kategórii jednoznačne dominuje. Vráťme sa ale k Pixelu. Ten makrofotky nerobí vôbec zle. Dokážete sa priblížiť k predmetu veľmi blízko, len škoda, že nepoužíva svoj 5-násobný zoom aj ako telemakro. Fotku cez neho síce spravíte, ale kvalita je nižšia. Vivo na druhej strane dokáže spraviť až umeleckú makrofotografiu a je to jedna z hlavných predností tohto telefónu. Toto bola veľmi náročná scéna. Stále žijúcu muchu zachytenú v pavučine a ešte k tomu vo vetre nebolo možné zachytiť cez autofokus. Musel som použiť manuálne zaostrovanie. Pixel má dokonca focus peaking, čiže farebne zvýrazňuje hrany zaostreného predmetu. Oba telefóny sa so scénou vysporiadali statočne, Vivo dokáže priblížiť objekt viac a z takých 10 fotiek spraví 7 použiteľných. Pixel dokázal z 10 fotiek spraviť 2 použiteľné, ale opakujem, išlo o veľmi náročnú scénu. Pre porovnanie do boja som zapojil aj iPhone, ale ten nemal vôbec šancu. Pri pohybujúcich sa objektoch oba telefóny ponúkli ostrú fotku, Vivo ponúkne viac detailov po priblížení. V interiéri sa situácia vyrovnáva a občas dokonca Pixel ponúkne ostrejšiu fotografiu. Už Pixel 10 Pro ponúkol fantastickú prednú selfie kameru a našťastie ju zachoval aj pri nástupcovi. Ponúka veľmi široký záber, správne fungujúce HDR a veľké množstvo detailu. Jednoznačne v tejto kategórii Pixel dominuje. Vivo ponúkne o niečo menšie detaily a celá fotografia má taký žltý nádych.
Google tento rok vyladil svoj Pixel naozaj dobre. Dokonca aj v porovnaní s Vivo X300 Ultra sa Pixel nielenže nestratil, ale v niektorých prípadoch dokonca ponúka kvalitnejšiu fotografiu. Hlavnými prednosťami Pixelu sú ostré fotky a najmä prirodzené farby. Najväčšie vylepšenie vidím v 5-násobnom teleobjektíve. Ten robí fantastické fotografie plné detailov pri zachovaní prirodzených farieb. Pixel robí konečne aj veľmi obstojné portrétne fotky, hoci v tomto prípade má Vivo stále navrch, hlavne so svojím presným vyrezávaním objektov. Vivo dominovalo pri makrofotografii a v tejto oblasti stále ťažko hľada konkurenciu. Vivo na druhej strane stráca pri fotkách v interiéri, kde sú fotky často jemne rozmazané. Pixel robí v tomto prostredí ostrejšie fotky. To isté platí aj pre selfie, kde Pixel jednoznačne dominuje. Ako vidíte, záverom nie je všetko na prvý pohľad jednoznačné a nedá sa povedať, že jeden telefón fotí vždy a za každých okolností lepšie. Aj také Vivo X300 Ultra má svoje medzery a Pixel ako fotomobil nebude vôbec zlá voľba. Kľudne sa podielte o vaše skúsenosti v komentároch a ak sa vám video páčilo, budem rád za váš palec hore, aby sme sa mohli vidieť pri ďalšom videu.